Á, boha. Že som sa lesem neučil do riti. Tu behám po horách ako kamzik sprostý. Až bude nížiná služba, tak sa prihlásim, ale horská služba to je na hovno. A není to tu nebezpečné? Kde? Tady. No tu je to strašne nebezpečné, tu behá jedna lavina za druhou. Skoršie ako rýchliky do Prahy. Ale kvôli tomu tu sme, lebo včera tu zasypalo náčelníka. Jak to poznáte? Som to videl na vlastné oči. On bol ožratý ako ťava hovedo. Troška sme sa rozprávali, či je lepšie v tej lávine akože plávať, či čo, a utekať a hento, toto. A keď sme dohovorili, tak došla lavina, šup a už sme ho nevideli, idiota. Štrngnete si? Ne, já nepiju. Len si štrngnete. Ne, děkuji, já nepiju. Kto chce v horskej službe, si musí štrngnúť. Ale já nepiju, Je to opravdu. taký zátah na psychiku, že vám do týždňa jebne normálne. Nie? Nie. OK, tak mám jebne, no. Čo sa... A vy jste ho tu nechal celou noc? No a čo, však bol ožratý, to nevadí. Normálne zaspal a máme ešte týždeň, keď ho nájdeme, to je v pohode. A je tak ožratý, že ani zmrznúť nemôže. Pohode. A jak to vlastně vypadá, takový záchranářský zásah? Zásah? No? Neviem, ale keď ideme niekoho hľadať, tak máme niekoľko variantov. Takže variant 1. Či poznáte, kto je pod lavinou a poznáte jeho telefónne číslo, tak je dobré mu zavolať na telefón, na mobil. Máte mobil? Čo sa tvárite, že neviete, keď máte môj mobil v kapse? Tak. Zoznam K... Kokot, to je on. Není dostupný. Prosím, zavolejte později. Však vravím, že kokot si vypnú telefón. Takže to je prvý variant. Áno, telefón nefunguje, takže čo? Zoberieme ďalší takýto prístroj. To je detektor kovov. Detektorku. Lebo ľudia, ktorí sú pod lavinou, väčšinu majú, čo ja viem, endoprotézu, falošné zuby, dôchodci a takéto veci, takže majú volačo kovové. Týmto to nájdeme, áno? Takže poďme na to. Nič, no. Jaj? Volačo tam je? Můžu? Áno, jasné. Poďme Žilina. Tak koľko tam bolo? Peníze. Peniaze, áno. V horskej službe máme na hovno plat, takže takto si zarábame ešte, áno. Minulý týždeň sme každý mali k vyplate, čo ja viem, 7 000. Lebo tu došla taká výprava, 22 Azerbajdžancov, všetkých zobrala lavina. 22. A zachránili jste? Nie, všetci mŕtvi, no, ale mali veľké šťastie. Bo to bola najväčšia lavina na Slovensku. Veľké šťastie. Takže to sme prebrali aj druhý variant, peňažky, tak polovičku si zober na grok, čo ja viem. Bezvadný. Vieš čo, ja stále rozmýšľam, či... Mi pripomínaš jednu babu, ktorú som stretol v Bratislave. Děkuju. Vieš, kde je Bratislava? V Bratislavě? Správne? Áno, jasné, Bratislava. Sa topila v Dunaji a revala, pomoc, topím sa. A ja takto na moste a čo trtkať, vieš? No, pravda viem, aj plávať sa naučíš. Vy jste teda gentleman. No tak som není, ale nesťažujú sa. Tak ideme k ďalšej variante. Áno, ďalší variant je tento snehový pichlák. Pichlák. Áno, to sa pichne do snehu a poznáme, či tam to je, alebo je není. A není to trochu nebezpečné? Nemůžete tím třeba někomu ublížit? Ublížiť nie. Môžeš ho prepichnúť to, hej, ale ublížiť nie. Takže čo, ideme píchať? Dlho si sa nebránila. Tuto vyzerá, že by niečo mohlo aj... Ježišmária. Co to je? To je krv. Ale nie je to nič aktuálne, ten už je tu tak týždeň. Proč ho nevyhrabete?
Prečo tak do jesene času? Požiš mi prosím ťa tú vreckovku. Ja to tu takto, aby sme sa nepomýlili, až tam niekto ďalší bude, alebo nebude. Tak to je vaša vreckovka, páči sa. Tak. Takže ideme ďalej. No, že by aj možno... Ježišmária, zasa A to nie je to istý, lebo tento je tu tak 3 týždne už. Jaj, ešte prosím tú vreckovku. Ježišmária. Dobre, ideme ďalej. Takže vždy musíme spraviť takto úkrok a pichnúť znova. A pich ho tam. Jaj. Pich, pich. Pich. A čakaj, tu je. Ježišmária. To je taký krev. Toto nie je krv. Toto je štatistický nezmysel. Jak to? Štatisticky nie je možné sa týmto drôtom trafiť rovno do ryti, ale nás... Ježišmária. To už takto tu nechám, to už neviem brať ani pichlak so sebou, lebo... No a keďže už sme takto v riti, tak ďalší variant je... Čo? Lavinový pes. Lavinový pes? Áno, tak máme jedného na základni a to je taký kokot, ako náčelník. Vraví sa, aký pán, taký pes. Áno, on je rovnaký kokot, aj si vypije, už nám pohryzol 4 zarábaných v lavine. Ďalší variant je vysielačka. Teraz zavoláme na základňu. Tu vretenica, štrkač, počuješ ma? Co říká? Neviem, je ožratý ako kokot. Takže variant vysielačka je na nič. Takže teraz už je posledný variant a to je pištol. Signál na pištol, ktorú privoláme helikoptéru, ona vyhrábe aj toho náčelníka, lebo ja už som ožran. Hej? Čo je dôležité, tak nemieriť na nikoho, lebo to je nebezpečné. Ďalšia vec, netrafiť tie láviny a tie previsy, lebo inak ide dole lavína, OK? Takže, zamierím, ja sa tam nemôžem pozerať, lebo vždy mi je ľúto tých lavín. A... Ježišmária, som sa trafil do lavíny. Ale máme veľké šťastie, ale... Mine nás. Tá nás nemine, ale je to najväčšia lavína na Slovensku. Ježišmária! A jste určitě poznali, že učednicí v horské službě byla Tereza Šefrnová. Dobrý večer.